Dneska sebe zrobíme Kung Pao. Všetko potrebné na toto klasiku zo azijských bistroch nájdeš na stránke happywok.sk. Začni tým, že sebe sahneš zo skúry, stehno zo skúry. Potom tejto krásnej slovnej hráčke hovy kostci a nakrájaj na také väčšie kocočky. So zložkou škrobu a ložkou sojovej omačky ich namarinuj v ľadničke na pol hodinku. Ošúpaj sebe kúsok džumbieru, barče s ním nemaznaj a svojim novým sekačikom zo Happy Woku ho rozmaruj na mraky. Podobný osud čeká stručík cesnačíku a kus čili papričky, že by vypalilo poriadne. Na jemné rezanky sebe nakrájaj aj porík a červenú papriku. Omačku zrob z ložky kukuričného škrobu a pridaj sojovú omačku, rybiu omačku, sezamový olej, cuker, kuštičko vody a nezapomni na víno mirín, bo omačka bez vína, vyrúcené penieži. Vo voku perši opraž zázvor s čili a cesnačikom a pridaj mäsko. Nezapomni ho fajne osoliť a opepriť, pridaj nesolené arašídy a želeninku. Všetko to vo voku poprerúcuj a keď sebe mäsko zo želeninku kus pohutorí, pridaj pripravenú omačku, prevariu a môžeš servírovať. Ku Kung Pao najlepšie pasuje basmati rýža a jemné rezančeky z poriku na dozdobenie. Najci šmakuje.